Ty, nie takto v pleci, nie si na motorke. Takto. Ty poď dopredu. Poď viac dopredu. Štvrťobrat. Pravo. Tak ako. Držte dlhšie, je vás tu viacej, hej? Dobre, štvrťobrat. Dozadu, dozadu. Základný. Paľo, riť zatni. Všetci zatnite, aj ty, Ríšo. Dušan, trošku smerom ku nám sa natoč, tak. Dušan, nižšie tie ruky, ruky nižšie. Ako sa volá ten chalan? Ríšo. A mu povedz. Ríšo z druhých správa, no ruky vedľa seba, nie pred sebou, chrbát natiahnuť, ako keby si bol na hrázde a nohy trošku pokrčiť. Pokrč kolena. Tak. Dobre, otočka. Z tej boku, čo ste ešte neboli. Pozeráš sa tam, nie na mňa. Otočka. Dlhšie, ja nevidím. Ešte raz základný postav. Všetci. A má jak napred niekto. Dobre, daj dvojky. Dvojky biceps. Ty priprav. Dobre, široký chrbtový. No dajte, čo čakáš? Na koho? Dobre, zbok. Biceps, zbok. Ružník z boku, hej? Triceps. Brucho vydýchnuť, hrudník nadýchnuť. Brucho stiahnuť. Bráňo, brucho stiahnuť. Aj ty, Bráňo, lebo máš jak koza. Plece ľavé vytlačiť dopredu. Brucho držať napnuté. Tak, poďte ďalej. Zozadu. Dvojky biceps zozadu. Lítko, femoris, zadok a pozuje, hej? Dobre, teraz si prestriedajte ruky. Tí, čo ste mali vzadu, tak dajte dopredu. Bráňa dajte, hej? Ruky, dajte dvojitý biceps tak, ako ste mali, len si prestriedajte. Zozadu sme stále. Zozadu. Dajte pózu, dvojitý biceps zozadu. Ríšo, ty sa posuň pred Bráňa. Pred Bráňa, nie za neho, pred neho, ale nie úplne pred. Tak, aby si mal ruku pred ním. Stojte vedľa seba. Tak, zapozuj. Dobre, to je ono. Dobre, a teraz to isté urobíte aj so širokým chrbtovým. Dajte široký chrbtový tak, ako máte. Postoj. A potom sa prestriedajte. Dušan, pozuj na nás. Tak. Dobre. Prestriedajte sa vy dvaja dozadu a Bráňo dopredu. Tak. Stojte. Ešte široký chrbtový. Znovu. Dobre. A ideme. Brucho. Brucho stiehna. 5%. Stani, radšej buď ticho, dobre? Dobre. Teraz 1, 2, 3 sa dáte na bok a pojďte mi traja, hej?
A daj Ríša dopredu. Poď dopredu. Či do stredu. A pôjdeme základný postup. Hej? Bum. Ríšo, trošku nižšie tej pleci. Aj roztiahni. Pravo. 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 Domino, keď si trošku do kolienca, hej, potom. Pravo, dvojitý biceps. Počkaj.